Dobre, vážené pani poslankyne, pani poslanky, poprave po krátkej prestávke v obvode, ktorá sa týka mestského podniku a pri pomoci. Dovolte si teda spomulovať nejaký záver nášho debaty a teda navrhujeme teda, aby bol vysnutý návrat na finančná pomoc zo strany mesta a to bol ako následovne. V podstate znenie odnesie, aby bolo následovne. Mesto Veľký Šariš schváľuje poskytnutie návratnej finančnej výpomoci. Mesto Veľký Šariš schváľuje poskytnutie návratnej finančnej výpomoci pre mestský podnik Veľký Šariš SRO. Na úhradu nákladov spojených s dodávkou zemného plynu. Na úhradu nákladov spojených s dodávkou zemného plynu. A to vo výške podľa zálohovej faktúry, maximálne však 80 000 eur. Prostriedkov rezervného fondu ako bezúročne a so splatnosťou do 31. marca 2023. Poviete signatúra na všetky právne úkony spojené na zabezpečenie písarná a poté bolo bežne uporiadu ochranu správne účinky tohto uznesenia sa vzťahujú na obdobie od 15.12.2022 a to z tohto dôvodu, že vlastne od tohto dátumu môžeme robiť aj čerpať rezervný fond na bežné výdavky. Správne účinky tohto uznesenia nám zaujú. Stačí tak, to je tam všetko vzťahnuté? Pán Budaš, ty mám termín splatnosti na úročie, bezročie. Takže je to použitie, ktoré tam bezpovedané na fondu, je tam všetko. Tak by to mohlo plus minus byť. Keď bude faktúra 65323, tak použijeme 65323 a uvidíme, čo január, keď dnes sa budeme s tým pasovať ďalej. Dobre, myslím, že nám to bude stačiť, verím, že toto na prezentácii bude OK. Dobre, sme tým zložení, takto máte o celom toho predloženia návrhu uznesenia. Sú nejaké pripomienky alebo iné návrhy? Ďakujem vám teda hlasovať takto, takýto návrh uznesenia, ktorý bol predložený, ktorý dá to schválenie, v podstate vidíte ruku. Ďakujem pekne. Nemuseli aj rozpočtovať prostredie. V tom písme nejaké všetky závrhy. Bude vidieť. Dobre, máme teda posledný bod 8, ideme na bod 11, kontrola plne prijatých uznesení. Poprosím pána hlavného kontrolora o podstate o predloženie dozorej správy k tomuto bodu. Nech sa páči, pán hlavný kontrolor. Ďakujem, pán primátor. Vážené mestské zastupiteľstvo, ministro paragrafu 18b, odsek 1 zákona o obecnom riadení, predkladá hlavný kontrolor mesta mestskému zastupiteľstvu správu z kontroly plnenia prijatých uznesení. Stav plnenia jednotlivých uznesení je popísaný v materiáli a po množstvo uznesení je v štádiu riešenia, pričom častokrát z našej strany sú pripravené podklady, alebo sú zaslané zmluvy na podpis druhej zmluvnej strane. Tie, ktoré sú splnené, sú uvedené. Ja len možno pozorním na to, čo také staršie konečne boli zapísané stavby, ktoré boli vydražené ešte v roku 2021 v tom areáli štátneho majetku, tak tie sú konečne zapísané na liste vlastníctva. Teda nebol som si istý vlastne, že či to evidujete, čo sa týka odpredaja jednej parcely, ktoré vlastne platnú uznesenia zanikla, to sú tie parcely, čo sa ide do Kanáša a tam v tom kopci, tam boli dve žiadosti a pán Martin Faločka vlastne neprejavil záujem za odkúpenie, za stanovenú cenu.
Čiže jedna časť, že pár celý bol vytvorený, bola odpredaná pre suseda a tá druhá časť, tam nedošlo vlastne uzatvorenú zmluvy, to si si nejaký konec som chcel dať, ako aby ste tí, ktorí si sú starší, mali sme vlastne o správu. To je to správne? No, ale ako ste vedeli, že vlastne nedošlo a vlastne to uznesenie vlastne ani tam vlastne nebude ani nevidné. Takže tak. No, nech sa páči, pokiaľ sú nejaké otázky v podstate. To je bolo to. Čo tu je ešte 60 krátky. Ten dom Veriga, čo má tu postavené v našom pomenu, čo sa tu niekto riešil, zvolzanil, kontaktoval, lebo to riešili 3 roky. A stalo sa len poviem, budeme, budeme a všetko to vlastne. 3 roky to riešime, aj obleta to riešime. Ty sa spravili tieto tie sú... To, čo bolo už... Čiže to bolo prvýkrát, to bolo neviem, v tom roku. Tým sa to zrušilo, lebo sa nezúhlasilo, keď sme mali, potom prešlo na novo. To je dva roky určitko, ako môžem. No, priznám si, že nebolo bolo tebe, tak myslím, že dva týždne dozadu bol vykonaný štátny stav, vyborný s tým, že bol sme pozrieť na, ten, na dva miesta, ktoré sme vlastne vyberá tým, že zistili sme to, aj dokumentov, ktoré nám boli predložené, že daná stavba, tak, na to je to, že letná kúpňa, lebo ja som nič také ako letná kúpňa. Sice má stavebné povolenie, ale nechová odnačné rozhodnutie. To znamená, ona je povolená, avšak nebola postavená v zmysle stavebného povolenia. Celý ten dom, ten rodinný dom, aj tá letná kúpňa, sú postavené viac na náš viac do priestoru pozadu, aj od cesty, mali byť podľa projektu bližšie. Problém je ten, že ten dom je v podstate v poriadku, ten dom hlavný verejný sa nachádza na hotele tej pani Rostoreno z Kovalčka. Kaščakovej, ale tá letná kuchyňa v polovice predstavuje na našu pozornosť. Tým pádom bolo by možno, prvotné riešenie bolo také, že sa to dostočne zlegalizuje, ktoré pani tá žiadosť má prezident tak ďalej, čo je pozornku, ale je tam problém ten, že územný plán to nezlegalizuje. Zelený plán v tej časti, ktorá predstavuje na nás zónu, hovorí, že je to zelené, nemá tam stať žiadna stavba. A teda, prichádza to vojnú kontávnu po tých najbližších menách, ako som to vysoval plán, ktorý nechá pracovať. Cenu na prvú na to, ako sa to vysoval. Ona sa pani chce to kúpiť, lebo dáva sa. Lebo tá, nazvem to letná kuchyňa, je to relatívne nová stavba, to má 10-15 rokov maximálne. Tým, že je to takto bolo stavba. Tak 10 rokov. Tým, že určite má záujem to normálne kúpovať a má záujem robiť všetky možné právne kroky, aby sa bolo to, čo to vykazovalo. Ale najmä, ktoré to možno mi. To je takto. Teraz nám viac tam je tá majetko právna časť. Toto je skôr, že stavebná možno aj na nejakú sankciu a tak ďalej, ale v prvom rade by trebalo majetko právne vysporiadať. Podľa mňa nestačí len pozemok od stavu, lebo že ona sa nedostane tam ani nejak než nedostane. Ale to nevie ani užívať bez nejakého zvyšku. A regulárne to je také, ako by súčasť jedná hrady. Ona si reálne oplotila, umiestnila ten plot až v podstate 15 metrov. A vedela o tom, že to je cudzo? Lebo to ťažko povedať. Riešil som svoje časové manželstvo, ktorý nebolí tiež, že ona je v tom stave. Teda tak nie, takže nevedel sa to vyjadať. Čo bolo, kde si objekt na prvú. No dobre, je to téma na riešenie. Umiestniš to? No. A ten pán to nekúpil, ten je sused preto, pretože ten dom buď predáva, alebo už aj predáva.
niekto ďalší nejakú otázku na pána hlavného kontrolóra? Ďakujem, počujem rozprávanie. Ďakujem za to, že sme veľkom čarišu verejme do doby kontroly zmenenia zvierate. Nie budeme teda očerčiať za to, že spolovný návrh sa nepozrieť rukou jednohlasným návrhom s vámi. Ďakujem, poprvé. Po dva rokov prosím, pán hlavný kontrolór, návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý úrok. Nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Vážené mestské zastupiteľstvo, my sme tam zrazu 18.3, obsah 1 písmena B zákona o cestovnom zriadení. Predkladá hlavný kontrolór mesta mestskému zastupiteľstvu rád za 6 mesiacov. Návrh plánu kontrolnej činnosti, ktorý musí byť na nezbo 15 dní pre prerokovanie zastupiteľstve zverejnení spôsobom obci dopisu. Návrh plánu o zverejnení od 28.11.2022. Tak sú tu na rozber také jednoduchšie kontroly na ten január, kde to sa nezaťažovalo ekonomické zverejnenie vzťahovanie petície. Ďakujem. Ja to dobre zdieľa, že na rozbeh. Tak ako na rozbeh do roku 2023, tak poviem ako, viem, že január je najťažšie pre ekonomické oddelenie, skutočne porobia tie uzavierkové operácie, tak z tohto dôvodu také nefinančné kontroly na začiatok roka. No ďalej, tento kontrola v materskej škole, tam viete, že nejaký ten čas sa trápime aj personálne celkovo. Potom je tu kontrola na odstranenie, teda kontrola na zistenie, ako boli viaté nedostatky pri nejakej vyhnanej kontrole z minulosti. Ďalej je tu kontrola v mestskom podniku. Je tu kontrola možnosť podľa môjho videu alebo podľa vašho zvaženia. Ja ako pokiaľ mal predstavu, ktorým sa to poznanie, ktoré najmä som vy. A potom sú tu ďalšie veci, ktoré vyvdelajú do zákonu vysokosti. Nech sa páči, možná na dostávku, ktorú sa sa nechto pána Zuzovaný Žopiteľ, na dobrú kontrolu, kde sa bude ešte zadoplniť, to je tak takto minulosti bolo, a tak to sa nejaký vedie. Na tiskej škole, že vysvečené vás tak bude žať na výborný výborný. Tak určite sa zameriavam na 22. Zaujímajú ma vlastne tie vzťahy, lebo tam máme problém s celkovým zúčtovaním medzi mestom a školou, tam sú nejaké disproporcie, takže jedna vlastne povinnosť je odsúhlasiť tie vzájomné vzťahy, takže to je jedna, potom sú to tie nedostatky, ktoré boli nejakým spôsobom identifikované. To bola kontrola vlastne splnenia, čiže tam tie nedostatky, ktoré boli, to boli, ja teraz neviem, ktorý rok to bolo, 2000, myslím, že 2000, to bol ten jeden rok, keď boli nesprávne uplatnené, neviem, ako také percento, ktoré ani zákon nepoznal, máme 4% bolo 5, proste niektoré boli také úplne, ale to v tom jednom roku nejakým spôsobom sme tam nastavili ten software. A to sme riešili. No, že to bolo aj 3 roky odzadanie. Bolo viacej. A s pánom primátorom sme tam boli 5 školky, ale to riešiť. A to práve tie nejakým spôsobom sa to vlastne sú tie peniažky vracali na skôr. Ďakujem pekne, nebudú interpelácie. Pani poslanky, pána poslanci, jednoducho
je to váš bod, ktorý sa môže dopisovať mesto, ak vieme, kde odpovieme, ak nie, tak po písomnej podobe priestory pre vás nie sa páči. Dobre, tak, akurát. Pre mňa osobitné stretnutie s rodinou pracovník aj tých ďalších, ktorí žijú, bývajú v Zakrute. Bol to za mňa projekt od projektanta, od pána Senaja, na riešenie tejto veci. Je dosť finančne náročný, bo vyžaduje technické prepichy a tak ďalej, ale máme iný návrh pre pána Krauca, aby bolo riešené to formou aj nami, ako za nami akceptovanej pripojky, plnou pripojky. Sice dlhšieho charakteru, ale je to možné, bolo dohodnuté, ja som dohodnutý vám čestom na pani Krausovu, dohodnutý som, že vlastne mal by som to skúsiť, možno naše fondu týždňu, tak mal to, že boli sa odtedy zvládne do celého týždňu. Ešte jedno. Ešte dobre. Ešte jedno. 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 My sme dali do štádiu dodania projektovej dokumentácii, ešte nezačali územné nezdarné konanie. Tak ako tam nás až tak netlačí, máme tam časovú rezervu, nebolo to úplne prioritou, ale to nie spalo. Ale projektová dokumentácia je dodaná kompletne. Po 5.12. či kedy bol budol, tak bylo to, že budol štátny stavný dohľad a boli by sme nezdarné všetky. Ten prácek, ktorú podpísal, hovoríme pokračovať a začína konanie o sankcii ako také a skutočne komplikovalo situáciu. Tam po 20 tisíc nepôjde to. Minimálne 20 tisíc, lebo tam porušil pán Vypitak. On išiel vyjadrať ako meter, ktorý nemôže. A už keď má dávky zákonami po 20 tisíc, a to ešte keď ďalšia, lebo nech som to sledie všetko vyšlo. No to je to. Zbytočne, nedelne o všetko vedel. A jeho slova, no, no za to výkladu boli, že nič nebude robiť. To jeho slova boli. A my sme všetko vedeli, že mu tam dovedeli. Tak, aby ste vedeli, že naše strany, tak. No, ja to sa chcem pýtať, ale to je nejaká krát. Som z Rostovský, na ten pozemok. Posla tam geodeto, vymeriavali všetko. Tí ľudí hovorili, že nebudú môcť parkovať na pozemku. A keď chcú parkovať, no mali to zaplatiť nájom na parkovanie aut. To isté je zahradka. Tie zahradky sme tým spojenskej. Takže sa pýtajú, že ľudia, že by sa vôzol tomu vytvoriť ten parkovací priestor na tých priestoroch, čo sme sa bavili. Neviem, či to bude na to vzdielstve, že to bude dostrávať ďakú formou. Takže, lebo on, tam, on to nemôže oplotiť pevným plotom, ale môže nám dať, vieš, ten... Je to vlastne takú našu individuálnu debatu. Takže... Dobre. Dobre, ale potom ešte by som chcel ihrisko to multifunkčné. Chodia tam hrávať futbal, nejakí cudzí, idú na aut, dresov, normálne stôl a hrávajú tam futbal ako multifunkčné dešiny. No a už tam hrávajú futbal. Na tom základe? Cudzie, úplne cudzie idú na tých autách. Oni preskočia plot, nie, oni preskočia plot, oni tam si nechajú auta, preskočia plot a... Rozumiem, že toto keby nie, no, že potom, že keby tak, ale som povedal, že bolo ešte mňa tak. Ale kedy chodia auto tak? V nedelu tam boli na milom takto milom. Bolo, že mi prišli povedať, že teraz tam hrali futbal, títo ešte bolo, že zrovali dresetor, trény a také. No takže sme na tom, hej, na... Aj naši, nechcem povedať, tie korpáčky ľudí to tam boli hrávať. Ešte, no. Potom ešte jednu vec mám z tých holbešky. Či budú teraz tú zimu
Teraz som ich videl, ale to vás dnes... Aj zapadnuté snehu, aj gaby, jednu zrušil. Lebo na cyklistickým, jak podržalo, to už, že prešlo po nej, on ju ani nevidel, lebo bola, jak to zasnežená, že bola hodená, a on bol, že prešlo normálne. On sa tu nemôže, hej, však to bolo pri, hej, on nebola na, na tom. No, že on sa tu bol bežky, no, ten malou šeliša, no, na malý šeliša, dobre, to žen. Poďme si individuálne, to je pro tom prvému dvojke prvnýma, ale nemajú čo ľudia robiť. Práce sú na 90, neviem, či mali dokončiť ešte minulý týždeň čiary pred strednou tieto, mali to byť vlastne všetko dokončené. Okrem taký, že tu ešte dajde dosýpať trošička tá, týchto aj roviny a tak ďalej, ale začali sme tam ďalšie konanie, ale ešte nie je schvalované, čiže a vôbec neviem, čo tam sa tu aj zamykná, a tak ďalej. Čiže normálne, ak uvidíte niekoho, že tam ide, iba tam aj zavolať aj štátnych policajtov, keď sa cez výkrat. Nie je len skutočne, aby sa vzeli ich trošku, bo to tak nemôžem povedať. Dáme tam teda ešte. No len teraz tam sa nebol, ako je tam s ňou asi, jak všade, na mňa. Ja sa tak nemôžem dostať asi, že... Ani chceli, čo majú na granici, no a tiež ako odrne, ale koľčak to je zase fakt, to sa vybrať, bo keď je spôlom, to by... Dobre, zistíme, myslíme, dobre. Pýtať, Ale aj chodíte, že si to presunulo na úroveň.
nejaký trafú stanice. Potaď, čím bližšie k budove, aby vznikol prezor. Števo, odpovedť je taká, že tých projektantov, ktorými štandardne komunikujeme, 2 a 4, že robia dopravu ako takých, sa povedal, že dokonca robia to kvalitný dôvod neurobia. Čo však vieme urobiť je to, že my sme stále doma alternatívami. Jedno je to, čo budete vy a druhé vkázať do areálu, je nejaký okolo idán, okolo podobne a vychádzať vonku, beže nejak takto, ale asi nie je správne, že ťahať operiát do areálu, čiže skôr my si to prejdeme, čo my vlastne chceme, že sedíme aj rejiteľku a takto zastupujú tých poslancov, no nie sú technické riešenia, rovno to dáme ako tak, aby sme mohli do lesa mali na prvé zájem, sa to videli vlastne režii, no to nie sú ťažké niektoré veci, zdravím to, okej. A už keď sa to, ja vidím skôr tak, aj vy hovoríte, aj nie je ťažké, no to kautu až tak ďalej. Tak mám po 5 rokov skoro zvolal, ja to robím. Tak sme mali, môžeme si teda dokončiť, ale je cecha aj už keď sa to bude diať, tak už to myslieť aj na ten chodník na kuchovo vlastne jedálne, či to sa nechá, lebo sa vlastne dovážajú potraviny a chodník vlastne sa nechádzajú okolo výgavčí. Keď sme urobili po pribudove chodník, tým pádom by sa urobil po problém, ktorý by sú aj s tými autami, lebo tam by takže ale v centra vybudovi myslíš? Možno, v celé budovi. Keby som napojil, možno chodím všetkým. Ako uvidíme, čo nám je chytia, a už keď sme na hlavnej škole, mali sme tam ešte v rámci počas covidu nakúpili, mali tam utierky na papierové, ale my sme skôr chceli, aby tam toaletné papiere a tie hygienické mydla, aby tie deti mali nejaký ten minimálny hygienický štandard, že potom sme prišli k tomu, aby tie uteráky si nechávali svoje, aby sme, je to predsa najekologickejšie, ale aspoň tie toaletné papiere, lebo vždy tie uchádzajúce zachody vystanú z toho, že tie deti nemajú toaletný papier a potom sa snažia nejak zvládať. Určite to nebude nejaká veľká vysoká suma, aspoň na pol rok by skúšať možno aj tie rodičia, keby videli, že tam je niečo také, tak by dobyť. Neviem, čo presne vás ešte vo sebe sme zabočili. Nie, že by to hygienické potreby škola nakúpila z vlastných zdrojov a u mňa to dalo peniaze na to, aby nakúpili toalekáky na tebe pohľadu, alebo nejaké utieraky, či to chce tak. Ale to môže škola zo svojich dávať, nie? No. Vlastne v podstate dohodne, lebo to už dlhšie riešime to plenárne školy a vlastne... Materskej školy, keď toto nie je my sme sa dohodli, pani Anceka bola, že uzadu tej kone, tak sme skončili, nie? Aha, na rámi školy, tak sme skončili, že ona vysí, ako finančne, keď v podstate žilo, akože nebavili sme sa už po koncu o tých učiteľkách na rodičov, lebo sme vlastne zistili, že bude to jednoduchšie aj ekologickejšie pre deti. Bavili sme sa o toaletných papieroch a o mydlách a vlastne ona povedala, takto myslím, že sme to ukončili, že ona preverí, ako finančne by to zaťažilo a že by sme do toho išli. Ja som to pochopila, že akože ešte dôjde si zistí, že kade to budeme financovať alebo podobne, ale že to aspoň vyskúšame. Tiež sme sa bavili, že by mohli sa aj navýšiť tie rodičovské príspevky, lebo vlastne by sme mali takú hodnú argumentáciu, že to, čo rodičom si zabezpečovať tam, aj tak o to vyjde veľa, lebo každý musíme dať aj toaletný, aj výzke, aj vlúčené, aj všetko, tak vlastne by bola taká argumentácia, že vyšiť si 13, čo je zlepo šlo na 15, 16, na toho, koľko by bolo potrebné, ale ten rodič by mal nejaký taký pocit, že vlastne prišiel k tomu, že tu vyjde a predsa má niečo z tých peniažkov, že ich vidí reálne. Takže ja si myslím, že pani rejiteľka asi príde s tým nejakým výpočtom. Ide o tú sumu, hej. My sme skôr chceli, len že by sa to začalo, aby pani rejiteľka zmetovala tým, že ona nemá peniaze na to, čo by teraz nakúpila, tak sme chceli od nej o akú sumu ide, hej. V podstate my ešte nevieme. Možno, že je to zanedbateľné aj v nejakom finančnom nejakom rozpočte, že sme až to pôjde o 500 eur alebo o tisícku, ja si myslím, že vždy ju nájdeme. No a možno, že v konečnom dôsledku aj, ale možno aj tí rodičia prispejú, že
len treba to nastartovať a povedať, že takto chceme. Hej. Môžu ešte takou formou, však zapisujúci firmy, čo robia za papier, či dávajú stále na papier. V škole si vyhlásia, každá trieda si nazbiera papiere a je vymení. A majú aj motiváciu, lebo prispeli. A ťažne, no majú, ale tak na toto nájde, on ešte bude rád, že tu nie je zemštú. No si doma, k tomu ponosť. Ale vieš, ak už nie, to je medzi, on ti vymení, lebo on sa dá buď toaletný papier, tie papierové pokrúzky, hej, alebo kuchynské servisky. A ty si zobíš, že na jednej chodbe sú dve, tri triedy. A to máš motiváciu, nie tak, lebo mu nie to nie som celého papiera, má jeden toaletný papier za 10 kg. A ja mu znam, že je celého toaletného papiera. U mňa vznikne, že je tak taký prvý, a to má. A to má. Preto by mali rodiča, ale však oni však majú v rámci využitie, ekológie. Som ešte videl dnes, tak viem, že môžu byť skolaudovaní, len... Tak ako vieš, ak reálne pôjde auta po ňom... Máme teraz takú trojmetrovú kopu, a oni keď napríklad skopali, už sa sami posielali auta, že by prešli. Čo sa ho skúšali? Ako, lebo oni zablokovali križovatku, tak poslali auta, aj pár tam prešlo. Ale zase v noci veľa chodilo, momentálne je tam taká kopa s nemu, že neprejde. Co? Nie, nie, z mosta odhrnuli sneh a urobili prírodzenú bariéru, čo by sa šipal. Nie, ako možno sa vniesť, ale zväčšie bolo to riešené, takže majú zamknutie branky a tak ďalej. Ani mne išlo skôr ten chodník, ktorý tam robia od Maťa Ríška, lebo do snehu dnes ukladali dlažbu, pretože ak to musí potom vyzerať, je to najjasnejšie. Išlo Ríška, išlo Ríška. Musia tak tlačiť, tam nie bola dohoda, že prvšie krát. Ja som intuitoval, lebo najprv vyhazovali sneh, potom vyhazovali ten šerp, no, potom tam nohy dávali, hej, no, a v tom snehu ukladali tie chodky. Neviem, čo je tam majster. To by ja robia. Ale ináč, keď to teraz nás nebezná, hej, že tento človek asfaltuje a z nedeľu od dňava, čo sa tým asfaltovali, čo si ho už sa nedalo neskôr akože na salzové, ale prekvapivo, jak to celé urobené, už to tak úplne ináč vyznieva to celé tam, ako je aj to, aké vyjazdy, a to ešte veľa detailov tam je taký. Neviem, 4 razy človek ide vytýčiť, tak pôjdu tomuto ledňakovi tam pošli 20 mesta. Tak, také, čo lepšie bolo v tej kanál, keď kopali, išli robiť vodu a potom oni ju sami kopali. Je ten deň, tam si dvaja chlapi kopali, a čo tu robíte? Hľadajte sme vodu. Tu je na striekáne. Tu voda nie je, čo vy ju idete robiť. Nám povedali, že tu ide voda, my ju musíme dať. A našli? Čo vykopali dať 5 metrov do hlúci, rúči. Lebo ešte tam nie. A potom prekopali každému jednému, kto tam mal pripojku, tak ju odkopali. Ale si ište to. Úkolom sa bolo. Dobre, ale ešte firma nebudem vyjadrovať, ale... Mám si to zúvenie. Dobre, či nejako to zúvenie. Ja som sa chcela spýtať, lebo neviem, ako sa riešia veci. Dostala som takisto podnet od občana z Kanáša, že teraz, čo sa dokončil chodník z autobazáru po Sončok, tak hovoril vlastne tu o tokové žiaby a on vlastne nakotil a poslal mi mailom, aby sme vyriešili to, že tie žiaby sú v chatere Čitinov a že nie sú to my vlastne momentálne tu funkcii. Tak neviem, aký by bol to, či na niekoho sa obrátiť, alebo ako to riešiť, keď dostaneme od občanov a formy. Toto nie je, že to skôr napisujú, nie naše, že sú to
treba normálne rádu. Komu sa môžem poslať pochopiť správcovej údržbe na ústav údržbu? Aj na tom sa dozadať došlo pomaly, myslím, že to išlo celkom rýchlo a
ale hlavne boli tam aj dôležité témy a som rád, že sme našli široký konsenzus medzi tými témami, aj to je dobrý signál pre nás, pre všetkých zodpovedných. Aj napriek tomu, že dnes mnoho vecí nebolo jasných, sme tu ako v informačnom vaku a nevieme, čo bude a čo to vlastne ten rozpočet. Ja verím, že vykročíme do nového roka dobre. A takto vlastne ešte tým, že nás sa nejakým spôsobom čaká aj taký veľočný, nejaké veľočné obdobie, tak prajem vám všetkým, aby ste možno, že dneska odišli a sa tak trošku prejde nejakého oddychového módu k svojim rodinám, a aby ste prežili to najvyššie obdobie jedna výzku, možným láskou, rádným šťastím a vám prajem všetkým pekný zvyšok aj nelodečného rodina, ale aj sviatky a samozrejme tým, že máme ešte takéto vlastne to záver roka, tak chceme si vlastne aj s vami ešte pripiť na ten taký poďakovanie alebo dobrý štát na nového obdobia a zároveň také ukončenie tohto roka. Ja verím, že ste budú si tohto roku stretnúť. A to mne to chcelo tak v lety, ale samozrejme budeme sa v leto. Takže ešte raz prajem vám a za rodina všetko dobre a poprosím o